zomrieš. Staré klamstvá. Lasaro je môj syn. Výjdu na povrch. Mal som románik s Rosáriou predtým, ako sme sa vzali. Ako si ma mohol celé tie dlhé roky klamať? A jediné rozhodnutie... My dvaja si už nemáme čo povedať. Je to Ester City na pasce. Zmení navždy ich život. Nemôžeš ma vyhodiť ako nejakého psa. Búrka dobrodružstvo lásky. Dnes o 17.15 na Wow.